slovenská kulturistika v roku 2018 nám neprináša veľa radosti. Neplatí to však o chlapcoch, ktorí pôsobia v Košiciach. Ja im familiárne hovorím, že to je košická mafia. Konkrétne je to Cap, Malatín, Gal. Túto trojicu doplňa Andrea Jožajová. S Andreou sme už rozprávali pred nejakou dobou. Aktuálne mám na telefónnej linke Juliusa Gala. Julius, ahoj. Ahojte, ahoj. Julo, ty určite vieš, kvôli čomu ti volám. Dôvodom je tvoja forma, ktorú si ukázal na slovenských súťažiach a hlavne výsledok, ktorý si dosiahol na majstrovstvách Európy. Bolo by fajn predstaviť sa našim poslucháčom, našim návštevníkom portálu Islabs.sk, kto si, čo si, z toho dôvodu, že myslím, že okrem mňa a tých pár fanúšikov, ktorých máš, ťa tá verejnosť kulturistická na Slovensku veľmi nepozná. Takže kto je vlastne Julius Gál? Čiže ja som mladý 22-ročný, čerstvo 22-ročný, dajme tomu, že začínajúci kulturista, cvičím 5. rok. No a s touto našou partiou už cvičíme, no nedlho, asi rok. No a za ten rok sme sa snažili urobiť toho čo najviac. No a som rád, že som tak obstal, ako som obstal, čiže na tej forme som pracoval vlastne od rána, odkedy som stál, až kým som nešiel spať, a tak to trvalo. Na majstrovstvách Európy v kulturistike juniorov ty si skončil na druhom mieste, tak? Áno, presne tak. No ako dlho si sa pripravoval na tento šampionát, prezrať? No, ja som sa popravde na ňo nepripravoval, čiže keďže som na reprezentačné zrazy ani na žiadny výber nešiel. Aj keď niekde v duchu som na to myslel, že bolo by fajn sa tam dostať, ale hlavne som chcel sa dostať na majstrovstvá Slovenska, to sa podarilo, no a to som začal hneď 2. januára vlastne dietu s Erikom. Treba povedať, že súťaže boli na prelome apríla a mája, to znamená, áno, že január, február, márec, apríl, tak dietoval si dosť dlho. Darilo sa tebe, darilo sa aj Erikovi. Ja som vás videl spolu na súťažnom pódiu, síce nie v jednej kategórii, ale spolu. Liptov Cup, presne. Páčil si sa mi aj ty. Erik tam vyhral, myslím, že absolútneho víťaza, tak? Áno, on to vyhral. Úprimne veril som, že neunikneš pozornosti reprezentačných trénerov alebo reprezentačného trénera. Ja tie pravidlá poznám, musíš chodiť na zrazy. V podstate udialo sa to, čo som vlastne očakával. Presvedčil si ich, zobrali ťa na Európu. Ako si prežíval Európu? No, tak to som prežíval naozaj naplno. To bol jeden super týždeň, ktorý vlastne skončil tak, jak skončil, že to druhé miesto bolo niečo, čo som absolútne nečakal. Keďže ja som hneď po hnušti, ak som vlastne tam navážil len do 80 kg, tak som v ten deň vlastne ani nevedel, že čo teraz sa bude diať, či mám ísť naďalej stiavať do 75 kg, jak sú juniori, alebo ísť nad. No a vlastne začalo to tak, že som sa do toho pustil naplno a začal som jesť poriadne dávky jedla, aby som vlastne prišiel o dosť ťažší. Väčší, neviem, či sa podávalo prísť, ale vlastne s tým veľkým množstvom jedla mám pocit, že som prišiel ešte ostrejší, čiže bolo to iné a prišiel som pri tom o dosť o 4 alebo 5 kg viac som mal. Súhlasím, bol si ostrejší, tá forma bola lepšia na majstrovstvách Európy ako na majstrovstvách Slovenska juniorov v Nuždi, kde som ťa takisto videl. Ty si bol jeden z malá tých, ktorí prišli na Európu lepší, ako boli na domácich súťažoch, takže chválim. Kto ťa pripravuje, kto ti radí s prípravou, kto ti pomáhal so záverom prípravy na Európu? Vlastne ja sa celý čas som sa pripravoval sám, no s tým, že vlastne všetko si diskutujeme my tu spolu v Košiciach, lebo my sa vážne taká partia, že my od rana do večera to vysíme na sebe. Ale ako celkovo som sa pripravoval sám, vedel som hneď od začiatku januára, že jak asi má vyzerať niekto na súťaži, a s tým som išiel každý deň. Vedel som, že chcem prísť proste ostrý, tak prídem ostrý, aj keby som vážil 70 kg. Uh-huh. Čiže vlastne čo, oddietované to je, alebo odcvičené, alebo kombinácia oboch? Je to kombinácia určite. Kombinácia diety a hlavne my sme tu preferovali od začiatku ťažký silový tréning, čiže asi je to kvôli tomu. Je to možné. Videl som na pódiu prúšky na zadku. Aké je tajomstvo Gala na tieto prúšky? Nie je žiadne tajomstvo, keďže na zadok som asi neurobil ani 5 sérií dokopy, ale sú tam hodiny našlapané na schodoch. Toto bolo jediné kardio, ktoré som robil každý deň. Čo sa týka nejakej budúcnosti, najbližšej budúcnosti, lebo hovorili sme s Berom. Ber hovoril, že určite chce súťažiť teraz
v jeseni. Na jeseň, áno. Tak, ty čo? Áno, ja nesúťažím na jeseň. Ja sa teraz sústredím na Davida, ktorý ide do Prahy, na to sa veľmi teším. No a ja potom sa zase sústredím na seba od januára, aby som išiel opäť na jar súťažiť. Keďže ja ešte celý budúci rok som junior, takže preto som si mohol dovoliť to posunúť a vynechať tú jesennú časť. Vieš čo, veľmi rozumné rozhodnutie. Osobne si myslím, že po každej veľkej súťaži a majstrovstvá Európy, veľká súťaž bola, si treba dopriať oddych. Treba si dopriať čas na nejakú ďalšiu prípravu, čiže schvaľujem, je to veľmi rozumné rozhodnutie. Spomenuli sme Erika, no ako to vyzerá z jeho Elite Pro kartou? Tak dúfam, že mám dobré informácie, že už vlastne sa to celé rieši, pohlo sa to a Erik už len stačí, aby odoslal prihlášku a malo by to celé tvaknúť, jak má, že sa tam konečne ako pohli ľady. Uh-huh. S Davidom som nehovoril, naposledy, keď sme sa rozprávali, tak situácia bola úplne iná. Asociácia tvrdila, že ten, kto chce súťažiť Elite Pro divízii alebo lige alebo organizácii, tak musí mať odsúťažené roky a roky na tej amatérskej scéne. Hovorili o majstrovstvách Európy, majstrovstvách sveta. Aktuálne sa to zmenilo. David neuvažuje nad tým, že predsa len prehodnotí ten svoj prestup do NPC a zostane v IB International? No, nič sa na tom nemení a NPC bude realita určite tento mesiac. David je v dobrej forme, ale určite to budem rád, keď to bude ešte o niečo lepšie. Tak, si tam naozaj, podľa mňa. Áno, keďže si myslím, že to NPC už bude chcieť naozaj, aby prišiel veľmi, veľmi ostrý naozaj. Lebo tých zaliatých, plných, nafúknutými bruchami je tam veľa, tak nech sa odlišuje. To znamená, ak bude forma, aby ste tam traja, viete sa skritizovať. Ja verím, že máte to v očiach. Čo sa týka teba, ty si hovoril, že vlastne v príprave na majstrovstvá Európy alebo okrajov na majstrovstvá Európy si používal ťažký silový tréning. Čo to znamená? Ako často si trénoval tento ťažký silový tréning? Z toho dôvodu, že tí ľudia, keď chodím po tých posilovniach pod pojmom ťažký silový tréning, si stále predstavujú niečo iné, ako si napríklad predstavujem ja. V mojom podaní je to isté, čo už nám povedal Erik, akurát s inými váhami, keďže on je naozaj je veľmi silný. Ale bolo to isté, 3+1 sme cvičili, čiže vlastne dvakrát do týždňa celé telo. A nejak 6-8 opakovaní, nič iné sa tam nedialo vôbec. Akurát potom, jak začal ten súťažný kolobeh, čiže od prvej súťaže v Liptov Cupe, potom som začal cvičiť dvojfázovo, už som kardio nerobil a tam boli tie nejaké tie pumpovacie cvíky, len kdy som sa udržiaval. Čo sa týka stravy, ako vyzerá Galová dieta? No, tá bola ťažká, kým som našiel ten svoj správny kľúč k tomu. Z začiatku som experimentoval na hovädzom mese, potom všelijaké kuracie meso, ale najväčšiu zmenu som robil určite posledný mesiac a tam som jedol iba tresku. To bola treska a ryža a uhorky a toto išlo dookola. Uh-huh. Čiže to je ten taký starý spôsob prípravy, to znamená, že veľmi tvrdo v diete. Čambal roky uprednostňoval rybu, všetci sa mu čudovali, že kvôli čomu, no ale tak bol zvyknutý. Tak našiel... Určite ryby sú tie, čo to celé urobia, ten rozdiel. Uh-huh. Čo sa týka sacharidov, ty si aký v diete? Nízko alebo vysokosacharidový typ? No ja som uberal každý mesiac sacharidy, začal som na 300, potom tam bolo 250-200, až do hnušte bolo 150, keďže neviem, som bol tak presvedčený, že to musím sa stiahnuť do 80-ky. A tam som išiel na 150 a potom od hnušte až do Španielska som išiel 400, 500, 600, koľko som zvládol, toľko som jedol. Niekde je to čo najlepšie, len z rýžových chlebíkov, potom tie som zistil, že asi tie najlepšie vysušujú ma. Záver prípravy, myslím, tých posledných 24 hodín, ty si čo použil? Ja som sa pripravoval vlastne celý ten posledný týždeň, som si meral soľ, až vlastne posledný deň pred súťažou som soľ nedal. Deň pred súťažou som vypil asi nejakých, asi 10 litrov určite vonku na balkóne v Španielsku. A ráno som sa zobudil a pustil som tam toľko soli, koľko sa dalo a maximálne nejaké 2 litre vody za deň súťaže. Uh-huh. To znamená, že žiadne nejaké extrémne sušenie nebolo? Nie, určite ja som za to, aby... Ja som chcel byť pripravený už vlastne ten týždeň súťažný a určite nič netreba kaziť ten posledný týždeň, si myslím. Vieš čo, to je dobrý postreh. Ja stále vravím, že cieľom tých kulturistov by malo byť to, aby
posledný týždeň udržali formu takú, ako mali v pondelok. Kvôli tomu, že ona sa vlastne len veľmi, veľmi, veľmi ťažko dá zlepšiť, ak v pondelok pred súťažou nie je, ale dá sa veľmi ľahko pokaziť. Určite to skôr kazia tí ľudia, lebo raz, keď nie je niekto tvrdý, už v pondelok, tak určite do soboty sa on nezmení s tým, že prestane jesť. No, máme na to všetci iný názor, ale každý má iného trénera, ale mal by každý skúšať určite sám na sebe. A nájsť ten kľúč. Máme za chvíľočku Olympiu. Nejaký tvoj tip, kto zvíťazí v open kategórii? Alebo ako to ty vidíš, to poradie v open kategórii? Ja si myslím, že určite to poradie sa bohužiaľ nebude meniť ešte stále. A zase tam bude Phil na prvom mieste. Na druhom, no ja by som to strašne prial Bonakovi, ale asi ešte stále to nie je reálne. No a druhý bude Bonak. A tretie, no na tretie miesto to už neviem, koho dajú. Že či tam bude Rami, opäť, neviem. Že do prvej desiatky by som si strašne prial určite Lukáša Osladila. To je proste niečo neuveriteľné, len tá prvá desiatka je určite ťažká vždy. Uvidíme, ako to dopadne. Ja som volal so známymi z arabských krajín. A vlastne oni mi tvrdili, že dopadne to nasledovne. Sám som zvedavý, v podstate hovorím to prvýkrát do éteru. Vyhraje Big Ramy, čiže Mamdouk Elbasay. Aha. O druhé miesto sa bude byť Winkler s Bonakom. Na štvrtom mieste, mieste skončí Hit. Na piatom mieste skončí Dexter a na šiestom mieste bude Sean Rodan. Ešte tam spomínali aj Brandona Curryho. V podstate oni nevedeli mi povedať, že či 5., 6., 4., 3. alebo 2. miesto, ale tých 7 ľudí by sa malo teoreticky pobiť o top 6. A ľudia z Arabska mi hovorili, že Hit nevyhraje, takže som zvedavý, ako to dopadne. Fúha, to je veľmi zaujímavé. Uvidíme. Olympia je za chvíľočku. Ďakujem pekne za rozhovor. Ja iba pripomeniem. Na telefónnej linke som mal Juliusa Gala, jedného z troch košických mafiánov, to je, pre mňa je to tzv. Bodybuilding mafia plus Aďa Jožajová. No ako vyzerá Aďa aktuálne? Aďa vyzerá, podľa mňa vyzerá veľmi dobre. Vyzerá tak, ako by mala fyzička vyzerať. Akurát s tou formou ešte má tam nejakých 7 alebo 8 týždňov, no a na tom sa popracuje, ale tie objemy sú skutočne také, že fuch. To obdivujem ju veľmi. Ešte teším sa z toho dôvodu, že ona je vizuálne veľmi pekná. Keď som s ňou rozprával naposledy, tak som hovoril, že držím palce, nech to všetko dopadne. Tá forma je na tom pódiu taká, aby nič si nemusela vyčítať, že ešte mohla, čo ja viem, podietovať týždeň alebo dva. V každom prípade držím vám všetkým palce, to znamená, zopakujem nielen tebe, ale aj Adi, Davidovi Capovi, no a uvidíme, ako to dopadne s tým Erikom Malatinom. Ja verím, že tú prokartu dostane, čo nevidím. Verím tomu aj ja. Držím palce, nech sa darí, pozdravím všetkých do Košíc. Ahoj. Ďakujem pekne a ja pozdravujem.